Prvé stretnutie pred okul Trenčina majstrovstva Slovenska, prvé víťazstvo 4-0 nad Slovom Bratislava. Aké sú dojmy? To očakávate, Lomečka, po úvodnom stretnutí? No tak, samozrejme, potrebovali sme za to víťazstvo. To prvý zápas, boli sme nabudení, išli sme do toho s tým, že vyhráme. Samozrejme, vyhrali sme, podarilo sa, tak sme šťastní. Mali ste výraznú prevahu najmä v prvých dvoch tretinách. Prekvapili ste tým aj samých seba, ako ste dokázali držať tie opraty zápasu? Tak snažili sme sa hrať tak opatrne zo začiatku, potom keď sme už strelili ten prvý gól a potom sa to už rozbehlo, nejako, tak sme ich dokončili. Práve ty si bol strelcom toho prvého gólu po efektnej a zjavne aj efektívnej otočke. Vôbec tak si to až presne chcel, ako to dopadlo? Tak dostal som to medzi kruhy, kde som bol sám z rohu, tak neviem, vymyslel som niečo a padlo to tam. Po druhej tretine si vyhrávali 3-0 a už v tej tretej tretine sa už aj Slovan dostal do viacerých šancí. Prišlo možno nejaké pohľavenie alebo už ste aj stratili koncentráciu najmä za toho stavu 4-0? Tak ja si myslím, že nie. Za to stav 4-0 sme stále držali tú obranú líniu a snažili sme sa veľa tých pukov odhadzovať. Trochu nervózny záver, z čoho to vyplývalo, pretože aj tréneri si tam vyzmieniali nejaké ukazy a aj miesta by spanuli mašne na lode. Tak samozrejme, bol to prvý zápas na majstrovstvá Slovenska, takže myslím, že to k tomu patrí, niečo takéto. Aj tá nervozita bola dosť veľká, takže no. Víťazstvo na nulu, ako je to pozbudzujúce pre ďalšie vaše očakávanie na turnaji? Tak určite to pozbudilo brankára, 4-0, pomáhali sme mu, on pomohol nám, takže ja si myslím, že sme si pomohli dosť a dokončíme to do víťazného konca.